Volám sa Tomáš Šebo, pracujem v montážnej hale ako kvalitár. Mojím zameraním sú veľké autá, čiže SUVčka. Kontrolujem Volkswagen Touareg, Audi Q7 a Porsche Cayenne. Moja práca je veľmi rôznorodá. Pri kontrole sa zameriavam na kontrolu laku, vizuálnu kontrolu interiéru a exteriéru, mechanickú kontrolu a elektrickú kontrolu. Auto nám príde do svetelného tunela, napojíme ho na nabíjacie zariadenie, potom zoberiem zariadenie na vyčítanie pamäte, zapojím ho do diagnostickej zásuvky, ktoré nám následne robí elektroček celého automobilu. Kvalitu našich vozidiel zabezpečujeme naprieč celou linkou v určitých bodoch. Tento systém voláme systém zdvojenej kontroly. Znamená to, že viacero ľudí sa pozerá na auto z rôznych uhlov pohľadu. Moja pracovná doba je 8 hodín, pracujem v štvorsmennej nepretržitej prevádzke, ale v segmente New Smile Family kolegovia pracujú aj v trojsmennej prevádzke. Moja práca je moje hobby, vyžaduje celého človeka a sústredenie na detail. Volkswagen ma priláka ako zamestnávateľ, mám dobrý tím, dobrých kolegov a s mojím šéfom funguje komunikácia, je tam taká tá zdravá spätná väzba, takže je to OK a mám možnosť pracovať na nových projektoch. Môj kolega by mal mať hlavne veľa trpezlivosti, mal by mať schopnosť učiť sa nové veci a mal by vedieť pracovať v tíme a s chuťou do toho.